Priatelia, dovoľte mi, aby som sa vyjadril k autohavárii pána podpredsedu parlamentu Danka. Nebudem to rozoberať, akým spôsobom, čo myslím, že už všetci všetko k tomu povedali, či sa mal tam zdržať, či mal odísť, či mal spisovať so stĺpom nejakú škodovú udalosť. To už necháme na odborníkov. Cez to všetko údajne bol zase oslopaný, vrazil do stĺpu a proste zmizol odtiaľ. Ale dobre, toto proste už nebudem rozoberať. Ale dnes mi volali viacerí kolegovia aj známi a sa ma pýtali, či pozeral si dnes Danka na RTVS o 5 minút 12. Ja sa priznám, že som to nepozeral, bol som s deťmi, ale zo záznamu som si to pozrel. Musím povedať, že som sa strašne nasmial. Okrem 1000 bonmotov, to už nebudem ani komentovať. Musím povedať, že to bola taká tragédia, ten Andrej je taká paródia na politika, že keď sa nad tým zamyslím, že čo si o tomto musí myslieť taký Taraba alebo pán Huliak, a musím povedať, že pán Huliak predtým som ho nepoznal, ale veľmi milo ma prekvapil. Ale určite v tej strane je kopec ďalších rozumných ľudí. Keď toto sa musia pozerať na túto tragédiu, tak im musí byť nad slnko jasné, že keď s týmto niečo neurobia, tak pravdepodobne nebudú mať v tej strane SNS žiadnu budúcnosť. Pekný večer.